Doktor Turčan, ja neviem, aké to bolo u vášho bývalého zamestnávateľa, ale tu sa k pacientom takto nestaviame. Čo zlé som mu spravil? Ten človek je zrelý na terapiu. A rozhodne mu nepomáha, ak ho budete urážať. Že je to slaboch, ktorý má len zomrieť. Nie, doktor Zajac, myslím si, že to je presne to, čo mu pomáha. Pretože terapia je pre ženy. Pravda do očí je pre chlapov. Aha, áno, áno. A presne takéto zmýšľanie stojí mnohých chlapov ich zdravie. Ale o tom vás tu poučať nebudem. Len vás žiadam, aby ste boli vo svojich vyjadreniach pred pacientami obozretnejší. To je celé. Ďakujem. Psychiatri. Keď seba ľútosť nikdy nič nerieši. Len úprimnosť. Tak som napríklad získal aj svoju životnú lásku. Doktorku Turčanov. Horí. Keď neobjímaš ženu, objímaj skalu, to či nedovolí padnúť. Á, dobre, to vyskúšam. A vy, doktor Mráz? Ja. No, aké je vaše životné krédo? Ja som teraz bez ženy, ale športujem. No. Futbal, to je moje. Tiež som hrával za Poprad. Prvá liga doraz, no ale potom... Nič, niekedy dáme ťukes. Hej! Hej. Všetko v pohode, Miro? Ach, Laura, to sa nehodí. Fakt. Po tom všetkom, čo sme spolu prežili, chceme mať ešte nejaké tajomstvá. Videla si toho Polovku na Iskre? Tak ja som ako on. No, mám 45. Som bez ženy. Všerem fast food. Idem si kúpiť garzonku, kde budem žiť úplne sám. No a ešte kolegom musím klamať, že hrávam futbal. Dobre, Miro, stop. Dobre? Si mladý. Si perspektívny. Miro, veď si lekár. Čo tam potom, Laura? Raz dar, moje mi amen. Čau. Čau.